Camel, mela na cama, mela na cama, e pa ma pira, cadinheiro, mes camel, mela na cama, oi, lero mena janela, fami pequerla, lero mena. Aj mi, ale tu nabývate? Hey, s manželkou? Hey. To znamená, koľko ľudí tu nabýva? Ja mám 4 a manžel 2, 6, 7, 8, oni. Počkajte, ale v 8 v izbe alebo v dome celom? Všetci tu. Koľko ľudí v izbe? 11. Fúha, tak to je dosť. Tak teda raz akciu sa snaží na chyžu, bo znáte, jak nie. Ja rada, že si postavil, lebo nemáme kde bývať. A tu na v tomto dome, to je koľko izbový dom? Tak tu si viaci, ale bývajú tu izbový... aj... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ano. 8 izby. 8 izieb. A koľko rodín tu býva? 5 rodín. 5 rodín, hej? Nemáte tu na vodu v dome? Nie, nemáme, si nosíme. A tak rajbame a všetko robíme. Lebo nemáme tu vody, len jedna tu aj tam. A to pri nás je tak, že to je málo. Keď po obede rajbame, alebo tak už nemáme vody, už ideme až dolu. A nosíte vo vedrach, hej? Áno, áno. Čori nini, ale amári. Čo urobili? Koliky mi zobrali. To za dvoje sa musí kopať. Ja ešte idem kopať.